Miesto Gerarda Koopmana v medzinárodnom holubárskom športe je ťažké pochopiť. Pozdvihol tento šport na vyššiu úroveň tým, že vytvoril skvelú rodinu jednodňových holubov na dlhé vzdialenosti. Vydal sa aj novými cestami, ktoré viedli k novým metódam vo výžive a tréningu. Gerard bol a je skutočným trendsetterom, ktorý poskytol množstvo podívaných s množstvom vedomostí a premysleným prístupom. A robí to dodnes. V Ermervéne, ale aj inde vo svete, jeho holuby vyhrali všetko, čo sa vyhrať dalo. Základy? Začiatok Gerardovej športovej holubárskej kariéry bol výrečný. Žiadna námaha pre neho nebola príliš veľká. Chcel a musel mať ten najlepší východiskový materiál a v prvom rade úspel hlavne s holubmi od Janssen Brothers a Louis van Loon. Gerard mal zvláštne puto s Louisom van Loonom. Tak dobrý, že sa ho bez váhania odváži nazvať svojim učiteľom. Jedinečný chovný pár Gerard sa na 100% rozhodol pre holuby v roku 1998 a zároveň s presťahovaním sa do Ermervénu si z holubov urobil povolanie. Prvé roky v Ermervéne sú tiež synonymom strmého vzostupu jedného z najpozoruhodnejších chovných párov, aké doteraz holubársky šport poznal. Olympijský holub Gentise van Loon spolu s Golden Lady, dcérou Cannibal, prvý národný esový holub na strednú vzdialenosť KBDB 1996 pre Dirka a Louisa Vana Dyke, tvorili pár, ktorý má dodnes obrovský vplyv. V prvom prípade samotným Gerardom, kde Gentil a Golden Lady splodili plejádu špičkových holubov, samozrejme Kleine Dirk ako figúrka. Najlepšie holuby v Ermervéne v súčasnosti sú stále úzko spojené s Gentil a Golden Lady prostredníctvom detí a vnúčat. Napríklad prostredníctvom superhviezd Kleine Dirk a Ermervén's Hope, syna a vnuka Gentila x Golden Lady. Ale aj rad špičkových chovateľov využíval výhody tohto jedinečného páru. Ide to tak ďaleko, že mnohé zo súčasných špičkových kolónií na jednodňovú vzdialenosť sú založené na holubovi Koopmanovi. Jedinečný doplnok samozrejme, v priebehu rokov pribúdali holuby, ale čoraz viac aj samé super vtáky. To je v súlade s radou Louisa van Loona. Kúpiť si holuba, ktorý pokiaľ možno pochádza z dobrej rodiny s niekoľkými dobrými bratmi a sestrami.